tak v tomto čase rúškovom som sa pripojil k mojim kolegom a budem sa s vám snažiť prečítať jednu krásnu rozprávočku o myši, ktorá sa chcela stať mačkou od Karola Péma. Všetko sa začalo pred karnevalom. Všade sa oznamovali všetko na plagátoch a na stromoch a každý si chystal nejakú masku. Medveď sa prestrojil za leva a reval tak, že aj levy stíchli a jeden z levov si dal medveďu masku a bol z neho zase maco. Raz, dva vedel povedať brum, brum. A to stačí, veď medvede toho aj tak veľa nerozprávajú. Aj prasiatka sa chystali. Masky mali z blata. Ani vlk nelenil. Navliekol si pulover z ovčej vlny. Nasadil si baranicu. A keď potom sklonil hlavu, vyzeral natoľko krotký, že ovce ho pozývali na salaš. Prídem až po karnevale, pomyslel si vlk. A ďalej sa správal veľmi krotko. A ja budem mačkou, povedala myš, pretože vedela šiť, ušila si mačací kožuch. Mali by ste ho vidieť. Myš ňom vyzerala ozajstná ako domáca mačka. Ale to ešte nebolo všetko. Strýko potkaný kúpil školskú tašku a milá myš začala 1. septembra chodiť do mačacej školy na kraji mesta. Mňaukať sa ešte ako tak naučila, horšie to však bolo, keď mala chytať myši. Radšej si lahla doma do postele a robila sa, že je chorá. Veď kto by videl, aby myš chytala myši? Mesiac prišiel ako deň a už tu bol karneval. Zvieratá a vtáky si zase nasadili masky. A aby bolo veselo, priletel aj vtáči spevácky zbor. Lebo aký by to bol karneval bez pesničky? Vlk brnkal na gitare, medveď tancoval polku, ale tak nešikovne, že keď tretíkrát vstúpil líške na nohu, povedal mu: Nepôjdeme si radšej sadnúť. Lev len lenivo ležal, lebo nevedel z polky ani L. Odkiaľ si pribiehla mačka? Mňau, povedala. Mala na sebe taký krásny kožuch, že všetky mačky si vzdychli. Ach, mňau. Myš sa cítila ako na modnej prehliadke. Baran si ju dokonca nahral na videu. Odrazu je však z mačacieho kožucha vykúkol myšací chvostík. Mačky si mysleli, že sa im to len sníva. Čo je to tu za cirkus? Mňaukali zlostne, až sa im zježili kožušky. Prvý sa spamätal kocúr, ktorý si akurát hľadal niečo pod zub. A myš mala po karnevale. Ešte sťažšie, že vedela nielen dobre šiť, ale aj dobre utekať. Hneď ako sa medzi mačkami rozchýrilo, že mačací kožuch si šila sama, prestali sa na ňu hnevať. Zo všetkých končín sa náhlil v mačiek myšacej diere a keď tam dobehli, visel nad dierou nápis. Šijem len pre myši. To pre istotu, povedala si myš. A šila a žila ďalej.